Tak sme sa zobudili do nového roku, možno už aj spať sme išli v novom roku a ešte už len možno jedno chýba, aby sme sa narodili v novom. To už bude celé, keď sa narodíme v novom. Ono to tak krásne lemuje tú oktávu vianočnú od Božieho narodenia až po Bohorodičku. Inými slovami, dneska nás to bude trošku zavracať od Bohorodičky do Božieho narodenia. Lebo ide o to, aby sme sa narodili v Božom narodení. A kto tam rodí v tom Božom narodení? Rodička, Bohorodička. Aby nás porodila v Božom narodení. My to veľmi potrebujeme. Aby sme sa vrátili domov. Bez toho sa nevrátime. Hej. To bolo aj tento Božie narodenie. Tam to aj išlo. Hej, to, čo sme si tak priali skrze tú vetu, že narodil som sa preto, aby si sa ty mohol znovu narodiť. A dneska to ide ešte ďalej. Lebo to ide k Márii. Ukazuje to na Máriu, čo sme nemali až tak ukázané na Božie narodenie. Hej. Sme sa sústredili tam na iné, ale teraz to veľmi ukazuje na tú Máriu, čo je veľmi podstatné pre vianočnú oktávu, ktorú dneska završujeme skrze Bohorodičku. No, my sme mali krásne napísané v liste Galatianom, že a tak už nie si otrok, ale syn, a keď syn, tak skrze Boha aj dedič. Sú tu 3 úrovne života povedané, 3 úrovne života. Prvou si prejdeme všetci, ďalšími dvoma tiež všetci. Otrok. Prvá úroveň je otrok, druhá je syn, tretia je dedič. Sú 3 úrovne tvojho duchovného života, bytostného života. Daj sa povedať, že bytostného, nám sa to dobre vysvetľuje, možno duchovného života. Hej. To sú 3 úrovne. Otrok je kto? Otrok, môžeš byť veriaci, môžeš praktizovať, môžeš chodiť do kostola, môžeš byť otrok. Prečo? Pretože tie veci nemáš otvorené, pretože ty ešte nevchádzaš do Božieho narodenia. Ty ešte nepraktizuješ tie najľahšie úkony viery. Ty ešte nepraktizuješ možno niečo, hej, čo je také ľudské dosť, viac ako Božie, hej, alebo nerobíš tie úkony viery, nejako v tebe ešte nie sú. To je normálne, to v nikom nás nie sú, hej, že hneď sme v tom doma, vieme to a tak ďalej. To všetci sme takto, všetci sme otroci. Každý začína na pozícii otroka. Každý jeden je otrok. Otrok je prázdny, pocit je prázdnotu, je nenaplnený, je nemilovaný, hej. Preto praktizuje veľa nerestí, hriechov, hej, realizuje sa tam žiadostivosť a tak ďalej, čo všetko sa tam realizuje. Hej, lebo som otrok, lebo Boh tomu rozumie, ja možno nie, hej. Boh ma takto prijíma ako zhovievavý a milosrdný a veľmi láskavý. On je ku mne takýto, keď som otrok, on není iný. Hej, on není ku mne za to zlý. On má ku mne taký pochop, že ja tak sebe nerozumiem, ako on mne rozumie, keď som otrok. Čiže to nie je súd, že som otrok, hej. To je taká realita, to je taká pravda, že tam začínam. Po hriechu som sa v dedičnom hriechu narodil, hej, celý si sa v hriechu narodil. To je také biblické trošku, čo povedali o jednom. Hej, ľudia, ani nie Boh to povedal, ale povedali to ľudia. Hej, tak. Ja Boh to ani nepovedal. Hej. A jednoducho je to tak, som otrok. Dá sa to krásne vysvetliť na zmysle takého pohára. Náš pohár to je taká naša naplnenosť. Naše naplnenie je prázdnota. Sme prázdni. Ten pohár je prázdny. Z Boha tam nie je nič. Je to také ako keby, že naozaj, že niekde do šípim aj v tom kostole, možno ste prežili aj takú vieru, že ste chodili do kostola, bolo to viac o tej, ako keby, že no dobré, ale nenaplňalo, a nikdy to človek tak šípil, hej, ale vôbec stále tá prázdnota tam bola proste, hej, nenaplňalo mi to ten pohár. Hej, to je otrok. No, keď už z toho otroka idem na syna, tak už sa musí diať moje narodenie. Skrze narodenie, ktoré realizujú, to si dneska nebudeme vysvetľovať, pretože ste synmi, poslal Boh do vašich srdc ducha svojho syna a on volá Abba Oče. To narodenie realizuje Najsvätejšia Trojica. Za tým je Najsvätejšia Trojica a Bohorodička. To, že je za tým Najsvätejšia Trojica, to v liste Galatianom je v tejto vete napísané, nebudeme si vysvetľovať ako, hej? Lebo to je samo o sebi sa dalo vysvetľovať, že ako nás tá Najsvätejšia Trojica rodí. A plus tá Panna Mária, Bohorodička, nás rodí. Plus ona. Ako nás ona rodí, tak dá sa dobre vidieť cez jej postoj. Aký má ona postoj. Cez to vidíme, že skrze čo nás rodí. Nebudeme si ako Najsvätejšia Trojica, to je Boh, ale skrze stvorenstvo. Mária je stvorenstvo. Dokonalé stvorenstvo. Tak cez to dokonalé stvorenstvo sa to bude vysvetľovať najľahšie. Hej? Lebo to není Boh. Lebo to je Boh, hej? To je tak ďaleko od nás v tomto zmysle. Ale ona je človek, je stvorenstvo. Ale dokonalé. Čo my nie sme. Ona nikdy nebola otrok. Ona bola vždy dedič. Druhá úroveň po otrokovi je syn.
Pane bola vždy dedič. Syn je niekto, kto má ten pohár už naplňaný. Už mu to prúdi, už zažíva tie veci s Bohom, už sa tie veci otvárajú, už vstupuje do toho Božieho narodenia, možno to takto nevolá, už to znovuzrodenie tam nejako funguje, možno to takto nevolá, nevie to termíno takto volať, to je absolútne normálne, aj takto je, že to nevie, nerozumie tomu, ale sa mu to deje. Čiže ten pohár je naplňaný. Ten pohár je naplňaný. Človek už nepociťuje takú tú prázdnotu. Aj hriechy ubúdajú. A už tak nepotrebujem hriech, pretože už som naplňaný skrze to Božie. Vtedy som potreboval tak hriech, keď som nebol naplnený skrze to Božie. Boh zase tomu rozumie, stále ku mne zovývavý a milosrdný, nech som akokoľvek zlyhala láskavý, hej. A som naplnený, keď môže byť ten pohár aj plný a už si myslím, že koľko poznám, aký som Boží a že už som v cieli. A není to pravda, že som v cieli, to není všetko. Ja nebudem len syn, čo by sa dalo tiež nejako vysvetľovať, ale ja budem dedič. Dedič, až dedič budem. Dedič je cieľ, aby som sa zrodil, alebo znovu zrodoval do toho, že som dedič. Aby som tak vstúpil do toho Božieho narodenia, aby to tak začalo vo mne fungovať, tie veci. A dedič znamená, že my sa tak toho pohára vysvetlíme, ale to je také minimalistické. Ten pohár zmizne, viete prečo? Lebo zmetie ho oceán Božieho. Ten oceán sa nezmestí do pohára, to už je všetko Božie, to už je tak ďaleko Božie, že nedovidím tak ďaleko, Božie je všade. To nie je len nejaký pohár, hej, ktorý ako úzkostlivo si držím, aby sa nerozlial, alebo sa neminul, ale to je tak všetko Božie, že to som ani nevedel, že to tak môže byť. Že ja toto vlastne znamená dedič, že toto je. Hej, možno viem toto slovo, ale ja neviem, čo to je. Pokiaľ sa mi to nedieje, nevstúpim do toho, ja neviem. Ja som možno otrok a Boh tomu rozumie. Ja som možno syn, Boh tomu rozumie. A ja som na ceste, aby som bol dedič. To je cesta k tomu, hej. Výborne, nech to tak len je, hej. To je cesta. A teraz, kde je tá cesta? Tá cesta, ako sme si už trošku povedali, je taká Máriina cesta. Pretože tá Panna Mária, nádherne to vidíme, to dnešné evanjeliové čítanie, presne, ktoré sme mali z Božieho narodenia, len posunuté o verš. Tam bolo, že Lukáš 15:20, teraz Lukáš 16:21, sa to posunulo niekde, ešte aj v tom sa to posunulo, hej. Od toho Božieho narodenia k Bohorodičke sa to posunulo. Keď sa to posunulo k Bohorodičke, aby sme tomu viac uverili, vstúpili, aby nám to pomohlo. Preto to neostanem pri Božom narodení, preto to nie je iba o jednom dni, preto je tam tá oktáva, preto v tej oktáve Božie narodenie. Áno, asi áno, tak to bude. No a čo robí tá Panna Mária? Viete, nádherne to tu vidno, že prídu tí pastieri, oni niečo rozprávajú a Panna Mária zachovala všetky tieto slova v svojom srdci a premýšľa o nich. Viete, čo z toho vyplýva? Že jej sa tie veci dejú, ale nedejú sa jej preto, že im rozumie. Ona im nerozumie. Ona im nerozumie od začiatku. Ona ich má zjavované, keď sa jej dejú, alebo keď sa už udiali. Ľudia, toto je najväčší zádrhel viery. Tuto najviac všetci končíme. Viete, čo ona urobila, že ako sa Márii veci diali, prečo sa jej diali? Nie preto, že im rozumela, že jej boli v rozume vysvetlené, že bola aj príručka predložená a ona to vyhodnotila, že dobre, že tomu rozumiem. Vôbec nie. Ona možno aj ničomu nerozumela, alebo málo čomu rozumela, alebo ťažko povedať, ale ona robila jednu vec, bez toho, aby to mala rozume vyhodnotené. Odovzdala Bohu vôľu a srdce i rozum. A preto sa hneď dejú veci. Viete prečo? Lebo odovzdala Bohu vôľu a srdce, preto sa dejú. A nezobrala si to späť. My sme Bohu neodovzdaní, preto sa nám nič Božie nedieje. Preto sme otroci. Keďže ona odovzdala hneď na začiatku, nikdy to nezobrala, preto je dedič. Keby som sa ja odovzdal a nikdy to nezobral späť, som dedič, takisto. Hej, musí sa to nejako vyprofilovať, ale som dedič. Lenže ja, keď nie som odovzdaný Bohu, tak ja nie som dedič, ja som otrok. Sice praktizujem, verím, ale ako otrok, lebo ja vôbec nie som Bohu odovzdaný. A keď to aj urobím, hneď to následne zoberiem. Prečo to my robíme?
Poprvé, preto to robíme, lebo možno ani nevieme, že také niečo existuje. To sú tie vianočné úkony viery. Odovzdať sa, vložiť sa do Božieho národenia a tak ďalej. To sú tie najjednoduchšie úkony, možno nás tomu nikto nevedol. OK, chápem, beriem, všetko relevantné. To všetci sme takí, že sme o tom nepočuli, nevedeli. A potom to zrazu prišlo. Hej, tu každý sme tak, že to bolo pre nás cudzie. To nikto nebol, že ja som sa narodil, tomu rozumiem, ja sa odovzdám, všetko mi to funguje. To nie. To tak nie, hej. To tak nefunguje. To funguje tak, že sa nám to otvára v živote. Že ani neviem, že to je ako úkon viery. Ja som si myslel, že toto sú. Aj toto je. Nerozumiem tomu, potom možno tomu neverím. Tak to nepraktizujem. Tak zase nič. A potom to možno začnem praktizovať, ale musím to praktizovať verne. Pretože my robíme jednu vec. Už keď tomu uveríme, už to počujeme, už vieme, že to existuje, to odovzdanie, zasvetenie, hej. Hovoríme, že Pane Márii sa odovzdáva, možno aj Ježišovi odovzdávať, do Božej vôli sa môžeme odovzdávať a tak ďalej. My to môžeme všelijako volať, to sú tie úkony, ktoré ja naozaj reálne robím. Reálne to tak myslím. Reálne sa dávam do toho Božieho narodenia. Reálne to znovuzrodenie po mne začne potom fungovať, hej, keď to robím. Lenže my to nerobíme preto, lebo nám zabraňuje rozum. Pretože my to chceme rozumom uchopiť. Rozumovať okolo toho. My to chceme vyhodnotiť. Ľudia, Pane Márii sa nediali, pretože tomu rozumela, ale pretože bola odovzdaná. A toto je základný zádrhel našej neviery. Preto to sme otroci. Aj keď praktizujeme toto, pre toto, hej. Lebo my nie sme tak ako Panna Mária, a pritom to bolo to veľmi jednoduché, hej. Sa odovzdala a nikdy to nezobrala naspäť. A to celé. A potom jej to bolo v čase vysvetlené, čo sa jej deje. Potom neskôršie, ako posledné, to bolo zjavené rozumu. My to chceme ako prvé. Ak chceš, aby ti boli ako prvé rozumu, tak nebudeš Boží. Nie si Boží, lebo to chceš uchopiť, lebo to chceš mať vo svojich rukách, lebo tomu chceš rozumieť, ale ty neveríš, že je to tak dobre, tak sa neodovzdáš. Lebo neveríš, tak si neodovzdaný. To je vrchol viery odovzdanosť. Ak sa oddám niekomu, tak mu neskutočne verím. Hej? To už je viera. A ešte si to nikdy nestiahnem, to rozhodnutie. Hej? Nikto neurobí, no tak to je iná viera. Hej? Napriek okolnostiam života to nestiahnem. Hej? Napriek okolnostiam. Lenže náš rozum nás do toho nepúšťa, lebo my to potrebujeme v rozume. My to potrebujeme, keď to pochopím, tak to urobím. Lenže to nepochopíš. Najprv to sa musí diať a potom ti to bude vysvetlené. Boh totiž takto koná. Najprv ty vstúpiš do toho, nevieš ani čo, ako niekedy a prečo. Dejú sa ti veci a potom ti budú vysvetlené. Ako posledné budú vysvetlené rozumu. Ak nepôjdeš tomto, tak sa ti nič nebude diať, tak si stále otrok. Ak nepôjdeš tomto. A strašne budeš chcieť, strašne sa budeš snažiť, strašne budeš praktizovať, ale toto nevieš preraziť. Viete, čo tu Boh pomáha, aby nám toto prerazil? Utrpenie. Utrpenie musí priznať teba. Nie preto, že to Boh potrebuje, ale pre teba je to dar. Aby toto prerazilo v tebe, toto rozumovanie, toto nastolenie, ako to máš. Ako nevieš do toho vstúpiť. To je pomoc pre teba. To je pomoc pre teba. Vianočné utrpenia sú najlepšie utrpenia, alebo sú najpríjemnejšie. Najlepšie sú utrpenia, sú vianočné. Sú veľkým darom, pretože prerážajú v nás toto zlé nastavenie, ako sme my strašne zle nastavení. Že my sme otrok v Egypte. Potom si už možno vykráčaš na tú púšť, lebo ti to začne fungovať, lebo Boh ti pomôže, aj neviem, ako ti pomôže. Určite ti zjavia aj dobré veci, viete aj obdarovávať nejakým spôsobom, každého nejak. Hej, aby si bol taký ako blažený z toho a tak ďalej, aby si to tak vnímal, jeho lásku a niečo všetko. Ale bude si pomáhať aj utrpeniami, aby prerazil v tebe veci, ktoré bránia tomu, aby bol v tebe až ako dedič, lebo si na púšti asi syn. A viete, ako to bolo na púšti, aj to prvé čítanie Númery s tým izraelským národom, že oni niekedy išli a niekedy sa točili okolo. Viete, kedy sa človek točí okolo, alebo stojí na mieste, sa točí. To, čo sa dalo za 40 dní, robí 40 rokov, lebo sa točili. Pretože sa zase točíš okolo seba a nie okolo Boha. Točiť okolo seba znamená, točíš, ty si sa odovzdal a hneď si zo zdal naspäť. A viete, ako to naspäť znamená? Lebo ty vyhodnocuješ seba. A ty seba vyživuješ. Seba vyživovanie a seba vyhodnocovanie robí, že si neodovzdaný. Týmto si ty neodovzdaný, lebo ty neveríš Bohu, že ťa dostatočne vyživí. Ty sa potrebuješ vyživať stvorenstvom, lebo ty tomu Bohu neveríš, že ťa urobí šťastným. Ty sa musíš robiť šťastný sám. Toto je to seba vyživovanie. Ono to seba vyživovanie nezačína v nejakom hriechu, nejakej neresti. Ono začína v našich myšlienkach, v našom prežívaní. Ty tam sa odovzdáš a hneď ideš seba vyživovať. Čiže hneď berieš späť, že si sa odovzdal. Ty to zoberieš späť, lebo ty neveríš, že Boh ťa vyživí dostatočne. Hej?
Preto zase nie si odovzdaný, hoci si už na púšti, hoci už tomu rozumieš, ale zase si od toho odišiel. Preto je to pre nás také ťažké zase. Že možno, že sme už aj začali niečo praktizovať, ale to otroctvo je tak nás silné a tá neviera a to, že ja musím a naučený som sám seba vyživovať aj cez ten hriech, aj cez tú neresť a neviem čo ako všetko, aby som sa seba vyživoval a vyhodnocoval, mal to pod kontrolou, zase idem do toho, opäť som mimo. Preto musím zase nanovo do toho vstupovať a zase nanovo, lebo ja sa môžem odozvať v tej ráne, budem zase od toho mimo. Tak zase, hej. Ak toto začneš praktizovať, do toho začneš vstupovať, ty pôjdeš ďalej, vtedy sa hýbeš, lebo vtedy začínaš sa hýbať okolo Boha. Nie okolo seba. Nie si sebastredný, ale Boh je stredný v tvojom živote. Čo je pre teba pre každá ťažký boj. My si to neuvedomujeme, že my sme sebastrední. A vtedy sa nehýbeme dopredu, ale sa točíme okolo seba. Možno na púšti, ale stále. Možno si syn, ale stále sa točíš. A pre teba je pripravené dedičstvo, ale musíš ísť ďalej. A ďalej je, že zase skrz svoje zlyhania, skrz to zase, že sa zamotal, zase si sa stratil v sebe, zase si sa dostal do zmätku, zase si ten starý otrok, zase z toho vykráčaš, zase máš ochotu z toho vykráčať. Zase máš o svoju trpezlivosť, bo Boh s tebou trpezlivosť má. Otázka je, či ja budem mať ešte trpezlivosť. Lebo stýkrát, tisícikrát som zase tak sa prepadol niekde, zase nejako zlyhal, zase sa točím okolo seba, zase svoju vinu veľmi ťažko prežívam a tak ďalej svoj hriech. Čiže zase sa zamotávam v sebe. Som zase strašne zamotaný v sebe. Lebo strašne riešim tú svoju vinu, strašne to vyhodnocujem, prečo sa to stalo, aké sú okolnosti, čo je. To je točenie sa okolo seba. Kto za to môže, či ja len za to môžem, a kto všetko môže, ako ho potrestám za to, že za to môže, za to, že ja trpím, hej, skrze tú vinu. Toto je točenie sa okolo seba. Hej, toto je zase len zamotanie. Ja musím ísť z toho von. Viete, Boh rozumie môjmu zlyhaniu, stále je veľmi milosrdný, stále mi pomáha tomu vykráčať. A viete, aké to pre každú dušu ťažké? No veľmi. Mária bola stále odovzdaná od začiatku a nikdy to nedala preč. Nie preto, že tomu rozumela, ale preto, že tomu dôverovala. A toto je rozdiel, hej? To je dôvera, keď nikdy to nedám preč. Nikdy to nestiahnem. Takže my otroci to vzťahujeme, lebo máme aj to otrocké v sebe. Je to niekde v nás, niekde to koluje, niekde aká minulosť je naša a tak ďalej. Hej? Ale stále mám ochotu ísť dopredu. A ten, kto by mať ochotu ísť dopredu napriek tomu, že ma to navracia do otroctva, sa naozaj dedič stane. Už na zemi, za života. Sa stane dedič. On tam pôjde, on sa tam dostane. On sa dostane tam, kde bola Mária. Hej? Je to neskutočný boj so sebou samým, neskutočný boj s vlastnými zlyhaniami, neskutočný boj s vlastným otroctvom. Neskutočný boj, hej. Boh tomu rozumie tam veľmi, Boh je tam stále veľmi dobrý, on je stále veľmi dobrý ku mne, on je stále veľmi dobrý, tam Boh sa nezmenil. Boh tam nie je zlý. Ak tam prišlo utrpenie, len preto, aby sa prerazili nejaké veci, ktoré mi bránia, aby som išiel ďalej. Ktoré mi bránia, alebo mi renovujú, predstavujú nastavenie. Ktoré rozomielajú moje zlé nastavenie. Ktoré mi rozomielajú môj rozum. Oni mi nechcú zničiť rozum. Ono mi to chce byť pre rozum zjavené. Ale nie je tak, že ja som Boh, že ja tomu rozumiem, ja to tu ovládam, ja to tu, to je to. Viete, keby to bolo, že cez rozum, tak ako by sme my boli bohmi. Mnohí prezentujú presne takto vieru. Že ako keby, že ja som tu, ja tomu rozumiem, hej, že to rozumová viera. Hej, to je rozumová viera, hej. To nie, ako nejde cez srdce, že ja to tu rozumiem. Ono my všetci tak môžeme sa ocitnúť, hej, že ja tomu rozumiem, neviem prečo som tak vychovaný, alebo ja neviem čo, prečo všetko, hej, tomu rozumiem. Ale stále je to strašne rozum, že nie je to ešte zomleté vo mne. Nie je to ešte premleté, nie je to ešte prerodené. Boh to urobí, ja neviem kedy a ako, lebo Boh to má v rukách. Ak máš tú ochotu, máš tú horlivosť byť Boží, tak Boh ti pomôže. Ja neviem, do čoho ťa dá, aby ti pomohol. Môže to byť veľmi príkre, alebo je to obrovská pomoc. Nech je to vianočne príkre, aby to bola vianočná pomoc, ti prajem. Lebo je to najchutnejšie. Tá príkrosť. A ešte keď sa vrátime k Márii, ktorá nediali sa v nej veci, pretože im rozumela, pretože im dôverovala, tak jej tie veci sú vysvetlené v čase potom. Povedali jej to anjeli to povedali vlastne pastierom a jej to povedali pastieri. Všimni si, kto im to povedal. Kto to povedal Márii? Teraz keď si uvedeme, že kto bola Mária, čo sa cez ňu dialo. A jej tie veci, dobre, že nerozumela deje, ale nech mi to vysvetlia kňazi. Nech mi to vysvetlia mudrci. Nech mi to vysvetlia teológovia. Teda tí mega vedeckí, mega vzdelaní. A jej to vysvetlia mega chudáci pastieri. Všimnite si to. Kto jej to vysvetľuje.
Od koho to má vysvetlené? Od koho mi sú vysvetlené veci? Skade mi budú veci vysvetlené? Kedy môžu byť cezo mňa veci vysvetlené? To je odpoveď na to. Ako sú Márii vysvetlené veci? Má to všetko o svojich rukách, má to nejaké vzdelanie, má teologické príručky, má náš internet. Ľudia, nič. Nie takto sú veci vysvetlené. Nie cez toto to pôjde. Nie cez toto to ide, hej. Nie je to cez to mega veľké, mega vzdelané, mega múdre, mega honosné, ale je to mega zaznávané nejakým spôsobom. To sú tí pastieri v tomto kontexte a v tomto zmysle. Ono to ide stáde. Boh to vysvetľuje, ako posledné ti to pre rozum zjaví. On ti nehovorí, že zahodí rozum do koša, on ti to vysvetlí. Ale ako posledné. Ale ešte akými cestami ti to vysvetlí. Toto ešte, aj to si budem musieť nehať vysvetliť, lebo to nebudú cesty, ako budem ja chcieť, aby mi to vysvetlil. Čiže ešte pre ten rozum mi to není zjavené mojimi cestami, ako som naučený, ako kráčam, ako chodím, ale ako mi to on zjaví. A on mi to bude zjaviť možno cez mega tých, ktorých podceňujem. Mega tých, ktorí sú pre mňa nič. Ktorí sú pre mňa nedôležití. Možno cez také zdroje, ktoré nie sú pre mňa tie mega, ale cez tie, ktoré sú pre mňa také nič. Hej? Takže nám to je pre rozum zjavené. Ale na konci a jeho spôsobmi. A potom mi to už sadne. Hej? Potom mi to už sadne. Ale to je proces, aby mi to sadlo i pre srdce, i pre voľu, i pre rozum. Sadne mi to v celku a budem rád. Budem dedič. Mi to sadlo. Sa znovu zrodzujem. Som v Božom narodení. Bohorodička ma rodí. Som plodený v Bohu. A platí ďalšia vec, tá krásna, nádherná, Božieho narodenia, ktorá je rozšírená aj skrze Bohorodičku, ale skrze, že to tak Boh dal, že to, čo Ježiš hovorí, že narodil som sa preto, aby si sa ty mohol znovu narodiť. Tam to nekončí. To bolo to Božie narodenie. A teraz to pokračuje na tú Bohorodičku. Aby si ty mohol znovu narodiť. Aby si sa ty skrze svoje znovu zrodenia, alebo zrodenie, alebo znovu narodenie, lebo to je proces, to je neustály proces, to nie je jednorázová vec, aby si ty cez svoje znovu zrodenia mohol, alebo ako Boh povie, aby som mohol na tejto zemi, cez tvoje znovu zrodenia, nastoliť novú zem, ktorá nebude otrok, ale dedič. Ja nechcem súdiť túto zem, ale podľa mňa je v stave otrok. To je stav otrok zeme, hej, to je otrok. A Boh chce sa narodiť i vo mne, i v nás, i medzi nami. I na celej zemi. On nechce, aby bola zem otrok, ale dedič. A jak to bude nastolené? No tak samozrejme, že Najsvätejšou Štoricou, samozrejme, že Bohorodičkou. A on chce použiť si aj nás. A my sme na to naozaj použiteľní, keď sme v tomto procese. Keď sme v tej odovzdanosti. Na tej ceste. Možno na tej púšti. Medzi tými synmi a dedičmi. A možno nás to niekedy chce naspäť do toho otroctva dávať. Keď sme tam, tak je to cez nás nastolované. Na tejto zemi sa to nastoluje. A toto je cieľ. Toto je zmysel, hej. Toto je zmysel Vianoc, toto je zmysel Božieho narodia, toto je zmysel Bohorodičky, aby sme aj my do toho vstúpili, ale vstúpili aj aktívne, aby to sa cez nás dialo. To je obrovský dar. To je obrovský dar Vianoc. Toto je dar Vianoc, čo je nám darované. Nie, aby som si to zobral, aby som bol dedič, ale aby to Boh cezo mňa konal a nastoloval tu. Aby zem z otrockej prešla na dedič. Aby moja rodina z otrockej prešla na dedič. Aby neviem, čo je otrocké, prešlo na dedič. Aby všetko bolo dedič. Aby ten oceán zalial všetko toho Božieho. Rozumieme, že toto to je. Viete, a Vianoce sú krásne v tom, že to sa nám tu ponúka cez tie ľahké úkony viery odovzdať, zasvetiť to všetko. To sú tie vianočné nádherné úkony, veľmi jednoduché, ľahúčké, pre nás možno veľmi ťažké. A vianočné utrpenia, ktoré sú v tom najlepšie, nám k tomu pomáhajú. Lebo tie utrpenia mimo Vianoc už môžu mať viac rozmer súdu, budú viac bolieť, aby nám toto nastolilo. Chápete, ono viac bolieť, aby nám to nastolilo. To je tá krása Vianoc ideál, pretože ak by sme ostali otroci, prepadneme sa do pekla. Ak sa staneme dedičmi, ideme rovno do neba. Nemáme prečo inak. A ešte tá krása Boha je taká, ak by človek aj ostal otrok, tak to je už to veľké tajomstvo Vianoc, to je to ťažké, najťažšie tajomstvo Vianoc, je to tajomstvo svätého Štefana a neviniatok, ešte aj tých chce zachrániť cez tie neviniatka a ten princíp, ktorý sa koná, je to Ježišovský princíp v svätom Štefanovi. Ešte aj tých otrokov chce zachrániť.
Všimnime si, čo nám Boh daruje. Všimnime si, čo robí. Až ako sa skláňa, až do akej krajnosti ide. Až ako sa dáva. Až ako sa rodí. To je neskutočné. To je neskutočné. Na nikoho nezabudol. Nikoho nevynechá. Na nikoho sa nehnevá, nikoho nesúdi. Každého príjma, všetkých objíma. To nie je len fráza. To je reálne konanie tu a teraz. To je reálne jeho konanie. To reálne robí. Viete, sestry, toto je završenie oktávy Vianoc, to je zjavenie Vianoc, do ktorého my môžeme vstúpiť, objať. A čo to bude s nami robiť? Je to veľmi jednoduché. Ako Panna Mária. Ja neviem, či nám to bude niekedy mega chutiť alebo mega nechutiť. To nie je podstatné. Či ti to bude chutiť alebo nechutiť. A na základe toho budeš alebo nebudeš. Ono to môže byť veľmi prekvapivé. Napriek tomu, že to bude veľmi prekvapivé, ty ostaneš tam. Ty ostaneš odovzdanosti, ostaneš v tom Božom rádi, ty tam ostaneš. Bude to chcieť možno strašne veľa tréningov, aby to sádlo, aby to bolo, ale to nevadí. Lebo my verne pôjdeme, bez ohľadu na to, koľko zlyháme, kým nám to bude fungovať. Amen. Slavíme nádherný titul Pani Márie Bohorodičky, ktorý nádherne sám v sebe vysvetľuje veľmi veľa a hovorí veľmi veľa, ale naozaj si zaprajme od tejto Pani Márie Bohorodičky, aby nás zobrala do Božieho narodenia. A zaprajme si od Pani Márie Bohorodičky, aby nám pomáhala aj iných brať do Božieho narodenia. Lebo toto všetko ona vie. Práve táto Panna Mária Bohorodička nás vie zobrať do Božieho narodenia. A ďalej sa nám všetko vysvetlí. A ešte keď iných budeme brať, ešte sa nám viac vysvetlí. Tak tedy sa nám to začne vysvetľovať najviac. Dotedy to možno teória. Potom to začne byť také niečo, čo nám dáva naozaj to dedičstvo. A tak naozaj v mene tejto Pani Márii si zaprajme všetko Božie v novom roku a zaprajme si to, aby nám táto Panna Mária fungovala, ktorá nás berie. Ona funguje, ale aby som jej to ja tak dovolil, ja som sa jej tak dal, aby mi to Božie narodenie fungovalo aj môjmu okoliu. A keď to bude fungovať aj mne, môjmu okoliu, všetci budeme šťastní. Aj ten rok, ktorý si prajeme, aby bol šťastný, vtedy bude úplne šťastný. Pán s vami. Boh, prameňa pôvodca všetkého požehnania, nech vás posilní milosťou, naplní hojným požehnaním a nech vás po celý rok ochraňuje od všetkých nebezpečenstiev. Nech vás zachová v neporušnej viere, utvrdí v neochvejnej nádeji a nech vám dá silu vytrvať v láske až do konca. Nech svojím pokojom naplní všetky vaše dni a skutky, nech vyslyší všetky vaše modlitby a šťastlivo vás privedie do večného života. Amen. A požehnie všemohúceho Boha Otca, i Syna, i Ducha Svätého, nech zostupí na vás a zostane vždy s vami. Choďte v pokoji.